bagetka s kuracím za 25 000 dongov. Saigonská premávka. Ideme si dať bradu oholiť na 3 mm. Snáď ma dobre pochopil. Slovakia, no Slovakia. Okay. To čo, sme na mesiaci? Tak natočíme aj túto jednu izbu, čo máme vlastne na jednu noc. Klíma tu je. Postielka dobre stačí. Výhľad, no. A ešte koperka. A tu tak, keď si pustíte sprchu, jednak ukazuje teplotu a čas, ako dlho sa sprchujete. Toto bude zážitok. My flow is sharp like a knife in the dark. Gas station coffee, cold in my hand. My crew's at the spot, we're taking over the land. City lights, city lights. My flow is hot, we're burning bright. City lights, no sleep tonight, we're living light. They said I failed, but I proved them wrong. Mic in my hand, I'm singing my song. Late nights in the studio, grinding till dawn. This is my life, I'm holding on. We rise up fast, we don't slow down. Every beat drops, we own the town. Dobre, dneska stíhame ešte ďalšie múzeum, Waremnans múzeum, kde by mali byť tiež expozície z vietnamskej vojny. Tu na nádvorí sa nachádza množstvo strojov. Všetko tu zanechali Američania, hej. Obrnené transportéry, delá, rôzne húfnice, dokonca lode. Veľa sa bojovalo v džungli, na riekach. Bola to taká otrasná vojna, špinavá. Strašne veľa bomb bolo hodených na Vietnam. Je tu množstvo ľudí, je tu oveľa viac ľudí, lebo je to rozsiahlejšie múzeum ako to predošlé. Cena bola porovnateľná, aj tu 40 000 dongov. Čo nie je veľa, rôzne tie bombardéry. Mučili zajacov, no. Dali zajaca do súdu a búchali po súde palicami. Americké džípy. Gilotína normálne. Wow. V takýchto celách držali ľudí v takých klietkach malých, zohnutých, skrčených. Akože idem pozrieť do a tak som sa zlakol. Že tam niekto sedí. Stanovište, aby ste neušli. Múzeum vnuka si môžete kúpiť aj rôzne predmety, suveníry, trička, neviem čo všetko. Sedia jak na zastávke, ale pozerajú niečo. Aha, čo mali na jedenie, no boh vie, čo to nebolo. Čo im príroda ponúkla. Tieto farby silno zelené, jak je džungla, aby sa stratili v prostredí.
neboli tak ľahko viditeľní. Tu sa píše, že svet v podstate podporoval vietnamskú obranu. Boli protesty vo svete, kde sa vyzývala americká armáda, aby sa stiahla z tohto územia. Vietnam dosiahol to, že sa zbavil cudzích vojsk a v podstate sa zjednotil, čo nebol prípad Kórei, kde doteraz v Južnej Kórei sa nachádza 30 000 amerických vojakov. V podstate základne tam majú. To výjavy z tej vojny, hej. Každá vojna najviac poznačí hlavne obyvateľstvo, obyčajných ľudí, ktorí trpia. Hry mocných a najvyšších a politikov, kde je naozaj najjednoduchšie dohodnúť sa diplomaticky. Lenže keď sa už zoberú zbranie do ruky, to je už utrpenie najväčšie, čo môže existovať na svete. Dobre, čiže Orange, ktorý vlastne spôsobil utrpenie, bola to zakázaná látka, ktorá spôsobovala rôzne kožné choroby, rakovinu, ľudia museli amputovať končatiny, doteraz sú dokonca postihnuté geneticky niektoré deti v tých najhorších oblastiach, ktoré sa stali. Práve som sa tu rozprával s jedným Vietnamcom, ktorý ma tak nasmeroval, že nebola to akože vietnamská vojna, ale americká vojna. Hej. Čiže oni vás aj na to upozornia, že je to všetko americká chyba. To neboli Vietnamci, ktorí toto spôsobili, nechceli to. V podstate to bolo rozhodnutie americkej strany začať túto vojnu. Treba rešpektovať ich záujmy, ako to oni cítia. Tu máme zväčša zbrane, ktoré používali americké jednotky. Rôzne podomácky vyrobené výbušniny. No to sú samé obete týchto zbraní rôznych míny, hej. Stále sú niektoré miesta možno podminované, na niektorých miestach Kambodže a tiež aj Vietnamu. Ak ste boli niekedy vo Svienčime, je to taká podobná atmosféra, také, že si uvedomíte, že na svete dokáže byť naozaj krutý, sa dejú kruté veci. Koľko bomb bolo zvrhnutých. Aké mám dojmy z tohto múzea? V prvom rade sa chcem poďakovať vietnamskému ľudu, že umožnil nám nazrieť tak troška do histórie, čo si museli prežiť a ako sa vlastne bránili okupácii. Budete tu v Ho Chi Minovom meste, určite navštívite toto múzeum, zanechá to vo vás veľký dojem. Budete mať troška možno aj iný pohľad na medzinárodnú politiku, čo robia veľmoci vo svete, ako to vlastne funguje. V konečnom dôsledku trpia tí najobyčajnejší, normálni ľudia, ktorí chcú žiť v miery, ktorí bojovať nechcú, len niekto iný o tom rozhoduje. My sa presunieme ďalej, toto múzeum určite odporúčam, príďte. Ideme rachotiť, M30, gulomet, Jeepa.